Reláciu Bezbúdovci vám prináša Zvieracia klinika Pašek. Bezbúdovcov vám prináša Ústav občianskej spoločnosti Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Študuj u nás manažment v turizme a hotelierstve alebo manažment kvality. Sú tu bezbúdovci, s nimi krásni psi. Príďte si jedného vziať a môže u vás doma štekať. Vám všetkým pekný deň, tentokrát už pri marcových bezbúdovcoch. Opäť vás zdravím z Trnavského útulku, aj keď teda zatiaľ spred Trnavského útulku, kde sme našli už nášho hostia takto vzorne, krásne čakať, tak dámy a páni, dovolte ho predstaviť. Toto je pán Jozef Kaiser, kameramán, režisér a teda ako hovorí, tak už aj dôchodca. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za všetky tituly. My sme veľmi radi, že ste prišli sem k nám do Trnavského útulku. Už ste boli niekedy tu v Trnave v útulku? Nebol som tu nikdy a vyzerá to zvonku, to vyzerá krásne. Ja som presvedčený, že to bude tak krásne aj vnútri. Tak nech sa páči, zvoníte a ideme. Toli bola síce nájdená v Trnave, ale keď sa začal skladať jej príbeh, v útulku sa nestačili čudovať. Ako šteniatko bola adoptovaná z piešťanského útulku slečnou, ktorá robila na lodi. Toli s ňou preplávala kus sveta, posielala pozdravy z rôznych častí sveta, až sa našla na kopánke v Trnave, špinavá, zablšená a vychudnutá. Bola čipovaná, mala vystavený pas na meno, ktoré je vedené v obci ako bezdomovkyňa. Čo všetko si prežila, prečo vystriedala luxusný život plný lásky za život tuláčky, to sa už asi nedozvieme nikdy. Isté je iba jedno, Toli si hľadá rodinu, ktorá jej vynahradí to, čo zameškala, istotu, láskavý domov a plno lásky. Má 7 rokov, je sterilizovaná, očkovaná a čipovaná, už jej chýba iba rodina. Hopi bola vyhodená z auta ako nepotrebná hračka. I tá môže spraviť radosť niekomu inému, no Hopi túto šancu nedostala. Ak by túto situáciu nevidela rodina, ktorá išla okolo, Hopi mohla skončiť zle. Je to malé mojkacie šidielko, ktoré má síce trošku strach, ale po chvíli ho prekoná. Nepoznala lásku, nevie, čo má čakať od rúk, ale všetko toto sa rýchlo učí v útulku. Navyše tu má veľa kamošov, ktorí jej prejavujú náklonnosť od mreží, pretože Hopi sa hára. Ako by skončila na ulici? Ak by ju nezrazilo auto, o pár mesiacov by porodila šteniatka. Hopi si zaslúži pretrhnúť túto smolnú niť a začať odznova v rodine, ktorú si hľadá hneď po sterilizácii. A tak, ako to v trnavskom útulku býva, nesmie skončiť ako dvorový psík, ale musí mať celoročný prístup dovnútra. Toto je Hopi. Uliana bola privezená do útulku svojim záchrancom a ak by to tak nebolo, tiež by mohla skončiť zle. Uliana bola zachránená a v útulku jej už nehrozí nič, iba ak veľa lásky, dobré jedlo a teplý peliešok. Na to všetko si zvykla rýchlo, chýba jej ale rodina, ktorá ak si ju vyberie, nájde v nej vernú a spoľahlivú parťačku, či už na sledovanie telky z pelechu a možno sa aj rada poprechádza, ale v útulku si užíva ľudí a hlavne plno pamlskov. Tie má ešte radšej ako hladkanie. Uliana je očkovaná, čipovaná a sterilizovaná, takže už jej nič nebráni, aby konečne opustila bránu útulku. Stále sledujete marcových bezbúdovcov, našim hosťom je pán Jozef Kaiser, režisér, kameraman, človek, ktorý sa venoval najmä dokumentom, ale nie len, aj hudbe vo svojej tvorbe. Ale teraz sa poďme venovať týmto psom, lebo vy máte na ruky jednu fenku a keby nemala svoje meno, pozriete sa na ňu a aké meno by ste jej tak bez prípravy vymysleli? Tak dal by som jej nejaký čiernoška mala, alebo takéto niečo. Dobre, tak toto môže byť umelecké meno Černoška od teraz v Trnavskom útulku. Ja som spomínal tie dokumenty, spomínal som klipy, tak točili ste, ja neviem, nejaký dokument o psoch niekedy? O psoch som nejaký dokument netočil. Kým som bol vojak, tak som točil taký film Využitie služobných psov pri ochrane štátnych hraníc, lebo som bol u pohraničnej stráži a tam som zažil krásny zážitok takýto. Mal pes, som chcel, aby im prešiel cez záber, cez nejakú stopu, keď som to potreboval a som mu to išiel našlapať. Tak som mu to našlapal, kade lišiel a pes išiel po stope, až mi skočil krásne na chrbát, tak som myslel, že dostanem z toho infarkt. No a teraz vaše súkromie, lebo my nie sme bulvár, nás nezaujímajú všetky vzťahy a somariny, nás zaujímajú psi. Mali ste nejakých psov, už sme to trošku načrtli. Tak v podstate už človek ten voľný čas vlastne trávi so psičkami. Mali sme cocker španielku, ktorá sa dožila 17 rokov. A teraz máme ďalšiu cocker španielku, ktorá sa už dožila 6 rokov.
A vlastne táto Coco Španielica je vlastne viac menej moja životná partnerka, by sa dalo povedať, lebo žijeme tu spolu v okrese Trnava na chalupe. Je tu krásne, kraj je krásny a záhradu máme veľkú. Takže v podstate musím ísť za ňou čo najskôr, lebo neviem, či je to vysvetlím, že som bol s inými psami a ona je sama doma opustená. A prečo Cocker Španielka, prečo nie vlčiačka, prečo nie pudlík, prečo nie čivava? To je veľmi ťažko vám na toto odpovedať. K tej Cocker Španielke som sa dostal tak, že mám dceru, ktorá je veľmi prírodne založená, ktorú mama, manželka moja vyhodila z domu, lebo nosila domov počnúc od myši, žaby, klokanov, mačky, všetko, aké doniesla už toho psa, tak žena jej povedala, že proste rozhodni sa, Saška, že čo, ostaneš doma, alebo pes ostane doma. Ona si dobrala, vyšla, lebo žena medzi tým zomrela a ostal pes u nej. A keď spojíme tri veci, režisér, kameraman a psíčkár, máte nejakého obľúbeného psieho hrdinu filmového? Tak myslím, že to jednoznačne je Hašiko, to je film, ktorý som videl snáď 20 krát, máme ho doma na DVDčku a ktorý pri každom zhliadnutí mám slzy v očiach, lebo tá vernosť toho psa je neskutočná. To je, to človek nezažije s nikým, s žiadnym iným tvorom, jedine s tým psom. Toto je presne dôvod, prečo som ja ten film zatiaľ nevidel, lebo viem, že keď si to raz pozriem, tak budem pri tom slziť podobne ako vy. Sú neuveriteľné, ten pes, on zomrie, ten profesor, ten, ktorý si našiel toho Hašika a doniesol ho domov. On zomre a ten pes chodí nejakých 20 rokov na to isté miesto sedieť. Proste je to dojímavé. Tak si pozrite aj Hačika, ale zatiaľ sledujte Bez budovcov, lebo my vám ukážeme ďalšie psy, ktoré máme tu v Trnavskom útulku. Juko, najväčší maznák v útulku, sa 4 týždne potuloval po Bučanoch, obci, ktorá ako jediná má obecný koterec, kde môže psík počkať na voľné miesto v útulku. Juko túto možnosť využil iba na jeden deň, keďže mal šťastie a z útulku sa adoptoval psík, ktorý mu uvoľnil miesto. Juko nemá problém s ľuďmi, nemá problém s obsami, jediný jeho problém je, že ešte nemá rodinu, ktorú si hľadá a vďaka bezbúdovcom hádam aj nájde. Toto je Juko. Hiro je bezbúdovec, malý hrdina, ktorý si vybojoval svoje právo na život útekom. Celý život asi prežil priviazaný na špagáte, ktorý už mal vrastený do krku, ale podarilo sa mu ho pretrhnúť a tým sa pravdepodobne zachránil. Dokonca mal toľko šťastia, že natrafil na ľudí, ktorým nebol ľahostajný, previezli ho na veterinu, tam ho ošetrili a potom odviezli do útulku. Malý Plačko, nezvyknutý na koterec, to prvú noc vôbec nemal ľahké, ale pomaly si už zvyká, i keď stále sa ešte z koterca ozýva. Hiro je trošku bojazlivý, nezvyknutý na dotyky, nevie, že ruka nemusí iba udierať a byť, ale rýchlo sa učí a v prostredí plnom lásky o chvíľu zabudne na svoj doterajší bolestný život. Hľadá si milujúcu pokojnú rodinu, ktorej dá tento malý bojovník veľa lásky a vernosti. Toto je Hiro. Hugo sa akoby narodil v útulku. Plno vzruchu, plno psov, veľa kriku a v koterci plno diek, to je všetko pre neho. Hneď si zvykol, žiadny plač, dokonca po vyvenčení hneď uteká do svojho koterca. Je to mladý pes, menšieho vzrastu, bezproblémovej povahy, takže má nádej na skorý odchod z útulku. Po karanténe bude pripravený, zatiaľ sa mu v útulku budú snažiť nájsť vhodnú rodinu, ktorá sa bude o neho zaujímať a nenechá ho potulovať sa po ulici samého tak, ako keď bol nájdený. Volá sa Hugo. Dnes si približíme jedno z dosť častých ochorení kože a tým je demodikóza, ktoré postihuje 90% zväčša mladú populáciu a teda tým pádom šteniatka, čiže majitelia by mali vedieť o tomto kožnom ochorení a všimnať si jeho základné príznaky. Demodikóza je ochorenie kože a chlpových folikulov. Je to parazitárne ochorenie kože, ale sú to parazity, ktoré žijú v podkoži, čiže nie sú viditeľné voľným okom a majiteľ si to nemôže spozorovať ako napríklad nejaké ektoparazity, ako sú blchy a kliešte. Sú to také malé roztoče, ktoré tam vytvárajú tzv. Tunely v tom podkoži a táto koža sa zapaluje a začnú vypadávať tie chlpky a vznikajú holé miesta na koži. Najčastejšie je tá lokalizácia v oblasti tváre, tam to začína.
začína, čiže majiteľ si všimne také tzv. Okuliare, sa tomu hovorí, čiže vypadáva srsť okolo očí a postupne to postupuje ďalej na celé telo, čiže vznikajú takéto holé miesta, ktoré sa neskôr začnú zapalovať, tá koža začne byť začervenalá, niekedy taká až mokvavá, čiže je tam taká už infekcia sekundárne, ktorá sa pridruží k tej demodikóze a potom už vznikajú nejaké sekundárne zápalové reakcie na tej pokožke. Netreba sa toho báť, vyšetrenie spraví veterinárny lekár, robí sa zoškrab z kože, čiže nám pod mikroskopom sa pozrie, zoškrabe sa vrchná vrstva tej pokožky a pozeruje sa pod mikroskopom, či je tam prítomnosť týchto parazitov. Keď sa to potvrdí, tak existuje liečba. Sú rôzne prípravky, ktoré sa aplikujú jednak buď na povrch kože, alebo potom existujú tabletky konkrétne na túto demodikózu, ktorú dáte svojmu psíkovi a účinkujú väčšinou pol roka, že toto ochorenie sa neobjaví. Treba ale s tým počítať, že niekedy v budúcnosti tým, že to tam je a znovu pri nejakom zhoršení tej imunity znovu môže prepuknúť, ale znovu sa podajú tieto liečiva a znovu toto ochorenie vymizne na istú dobu. Toto je Elvis. A psíkov ako Elvis sú desiatky, dokonca stovky po celom Slovensku v útulkoch. Aj tu v Trnavskom útulku je množstvo psíkov, ktoré potrebujú vašu pomoc a potrebujú vaše 2% z daní. Tie peniaze slúžia na chod útulku, na starostlivosť o psov, na veterinárne ošetrenia. Jednoducho, tie peniaze sú naozaj potrebné. Preto vám všetkým ďakujeme, ktorí ste sa rozhodli 2% z vašich daní venovať. Všetky informácie aj potrebné tlačivá nájdete u nás na stránke útulku. Tofík je psík, ktorý bol v obci 2 týždne hlásený ako túlajúci sa. Na chvíľu sa však vždy stratil, preto sa v útulku domnievajú, že psík má rodinu, ale asi veľmi nezodpovednú, pretože nebol ani čipovaný. Nakoniec sa ukázal jeden večer v daždi a nebolo čo riešiť. Nemohol zostať ďalšiu noc takto na ulici. Večer privezený a ráno už domestikovaný. Prítulný, stále usmiatý psík má veľkú šancu nájsť si lepšiu rodinu, ktorá zabráni v útekoch jeho túlavým labkám a ukáže mu, ako dobré je to byť doma. Doma so svojimi členmi svorky, s plným brúškom, s čistým kožúškom. Tofík si práve takúto rodinu hľadá v Bezbudovcoch. Whisky je v útulku už dlhšiu dobu a stále nemá šťastie na svoju rodinu. A on potrebuje tak veľa lásky. K novým ľuďom je opatrný, ale po zblížení je to veľký maznák, ktorý by určite spravil radosť starším ľuďom, ktorí nepotrebujú aktívneho psíka, ale spoločníka na zdravotné prechádzky. Trikrát za deň prechádzka a potom leňošenie v peliešku, to by sa mu páčilo. A tak stále vyzerá von z koterca, kedy sa už niekto zastaví aj pri ňom, aby mu dal domov, po akom Whisky túži. Koniec koncov, tak ako každý psík v útulku. Elvis je krásne šteniatko, ktoré doplatilo na nerozvážnosť ľudí. Elvisa si kúpili od množiteľa, bez očkovania a bez čipu, čo už je dnes trestné. Kúpili si ho dvaja mladí ľudia, ktorí chceli mať hračku, tá ich však po pár hodinách omrzela. Pretože šteniatko kaká, ciká a rozhadzuje, navyše je to kríženec Huskyho, takže to znamená, že aj všetko komentuje. Do obeda ešte volali pre radu do útulku, po obede ho však už surovo vyhodili. Mestská polícia mu potom zabezpečila odvoz a priviezla ho sem k nám. Elvis si teraz hľadá novú, skutočnú a hlavne zodpovednú rodinu. Už nechce byť vyhodený, chce byť ľúbený. Toto je on, Elvis. Marcovi Bezbudovci sú pomaličky za nami a my sme veľmi radi, že ste prišli sem k nám do Trnavského útulku a chceme sa vám poďakovať za to, že... Ja by som sa poďakoval vám, že ste ma sem pozvali. Takýto útulok, jak som tu videl, to nevidí človek nikde. Ľutujem, že nie som pes, lebo tu bývať, v tomto je tu čistota, je to neuveriteľne príjemní ľudia sú tu okolo. A každá tá koja tých psov je tak krásne upravená, tak čistá, zariadená, že človek úplne je šokovaný z toho, že tí ľudia nechajú tých psov niekde o samote, aby tí psi takto v krásnom prostredí vlastne skončili, ale skončia určite nejaká tá, chýba im tá, proste toho, ten majiteľ im asi chýba. No ale verte, že keby ste boli pes, tak my by sme vám u nás v Bezbudovcoch našli úžasný, skvelý domov. S vami sa vidíme v apríli a vám veľmi pekne ďakujeme za návštevu. Ďakujem, som rád veľmi a budem sa snažiť byť psom. Sú to Bezbudovci, sú to krásni psi, príďte si jedného vziať a môže u vás doma štekať. Bezbudovcov vám prináša Ústav občianskej spoločnosti Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave.
Študuj u nás manažment v turizme a hotelierstve alebo manažment kvality. Reláciu Bezbúdovci vám priniesla zvieracia klinika Pašek.